Ahojte, vítam vás na kanáli Pán Prepper a dnes iba také jedno kratučké video o mojom obľúbenom noži, ktorý vám nejak extra nezaťaží peňaženku. Je to v tejto krabičke od čínskeho výrobcu Ganzo model Firebird FB7651, konkrétne 7651BK. To BK na konci vždycky to dvojpísmenko označuje farebné prevedenie, v tomto prípade black. Ja som tento nôž už mal a bohužiaľ som ho stratil. Je to jediný nôž, ktorý sa mi kedy podarilo stratiť a pred pár týždňami som sa rozhodol, že si ho znova kúpim, nakoľko som po dlhom hľadaní, to bola kudla, ktorá mi neskutočne sadla, neskutočne ma tešila a strašne rád som ju nosil a používal. A potom jeden nešťastný moment, niekde sa mi to zavadilo oblečenie pri práci a na nejakom istom mieste som ten nôž stratil a už sa ku mne nikdy nedostal. Čo to vlastne teda je táto kudla? Poďme sa na ňu pozrieť. Príde vám v klasickej papierovej krabičke, v ktorej je táto vanička. Nôž je zabalený v bublinkovej fólii a inak tu ešte nájdete klasický takýto pytlík. Nikdy som nepochopil, na čo to tam pridávajú, akurát bordel, ja som to v živote nepoužil. Ak to máte inak a tieto sačky používate, dajte mi vedieť, ale pre mňa je to zbytočný kus balenia, ale tak proti gustu. Potom je tu klasika silika gel a v krabičke ešte nájdete takýto maličký papierik, ktorý vám krásne ukazuje rozborku toho noža, ako to vnútri vyzerá, a to je všetko. Tak toto si dám bokom. Upozorňujem, ja som ten nôž používam ho, nosím ho už niekoľko týždňov, čiže ak na ňom uvidíte nejaké otlačky alebo niečo podobné, tak sa nado mnou zmilujte a v komentároch mi nenaložte, nakoľko naozaj ten nôž používam a nie je to výstavný kus. Keď sa na ňo pozrieme, je to naozaj drobec, príjemne sa drží, je taký útlejší, tá rukoveď, celý ten tvár je taký útlejší, ale inak veľmi príjemný nožík a mám ho strašne rád. Nejaký základný popis, tak čepel je vyrobená zo 440C a má 83 mm, inak hrúbka tej čepele je 3,2 mm, nožík váži 101 gramov, takže naozaj veľmi príjemný na každodenné nosenie. Po otvorení má 199 mm a zatvorený 116 mm. Ten samotný nôž sa predáva v niekoľkých farebných prevedeniach. Ja mám rád čierne nože, ale je tam ešte nejaká kaki, potom modrá a podobne, takže každý si tam asi nájde to svoje. Čo sa týka rukovete, je tam veľmi príjemná textúra, výrobca udáva, že je vyrobená z G10, toto ja neviem posúdiť, taký fanatik do nožov nie som, ale naozaj ten nôž sa drží veľmi príjemne. Otváranie, tak ako pravák aj ľavák, s tým nebude mať žiadny problém, lebo ten kolík je na obidvoch stranách, otvára sa jedným prstom naozaj lahodne. Čo by sme k nemu ešte mohli povedať? Je tu Axis-Lock poistka, ktorá dnes už na nožoch popravde sa moc často nevidí a ja ju mám strašne rád. Takže tu som veľmi spokojný, že na tomto aj lacnom noži, pre porovnanie bavíme sa niekde v kategórii 25 až 35 eur, keď si ho kupujete priamo na Slovensku. Ja som vyčil nejakú akciu pred pár týždňami cez leto a bol za 20, takže som neváhal a znova som si ho objednal. Aj keď už som si medzičasom zvykol na ten môj boker, ktorý nosím, ale tento mám naozaj rád. Keď som spomínal, že pre pravákov, pre ľavákov, tak Axis-Lock poistka je tiež prístupná z obidvoch strán a ten klip, ktorý tu je na opasok, príjemne hlboký, tak si ho viete prehodiť na druhú stranu. Tu je trošička škoda, že výrobca do balenia nepridal žiadny kľúč alebo podobne, s ktorým by ste to mohli prehodiť, ale inak sú to torxy na celom tom noži.
Ale to len taká malá výtka, pri tej cenovej kategórii sa asi nemáme čo čudovať. Ešte, aby som sa na chvíľočku vrátil k tej čepeli, tak výrobca udáva tvrdosť 58 HRC a je typu Drop Point. Za mňa naozaj veľmi príjemný nožíček, ľahko sa ovláda a ešte tu som zabudol, je tu otvor na prevlečenie parakordu, nejakého pútka alebo podobne, keby ste sa chceli ustiť, aby ste ten nôž nestratili. Od výroby, taký malý poznatok, od výroby ten nôž sa mi zdá, že tie pružinky, ktoré bránia otvoreniu toho noža, otvoreniu tej čepele, tak sú príliš tuhé. Takto ľahko vám ten nôž od výroby otvárať nepôjde, troška je to pevnejšie, troška je to tuhšie. Čo treba spraviť? Odskrutkujete si tie torxy na ľubovoľnej strane, zhodíte si jednu stranu tej rukovete a pod ňou, ja vám nenatočil som to, ale mám fotku, takže vám sem vložím. Je tu taká jedna pružinka na jednej aj na druhej strane. Keď si tu jednu z tých dvoch pružiniek odstránite, tak ten nôž bude radosť ovládať, radosť s ním manipulovať, pôjde to ako po masle a naozaj je to radosť. Spravil som túto úpravu aj na tom svojom prvom modeli, ktorý som stratil, aj na tomto novom a neviem si to vynachváliť. Naozaj po tejto maličkej úprave ten nôž radosť používať. Máte nejaký nôž, ktorý je obľúbený a vedeli by ste odporúčiť v podobnej cene? Napíšte mi do komentárov, budem rád za každý jeden váš názor, za každý jeden váš postreh a vidíme sa niekedy na budúce. Pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like, poprípade odber. Ahojte.